Zavádzaním inovatívnych riešení v oblasti verejnej dopravy a aplikáciou moderných foriem čistej mobility môžeme dosiahnuť, aby sa naše mestá stali čistejšími a ekologickejšími. Predstavujeme vám prvý slovenský ekologický nízkopodlažný autobus s bezemisným pohonom, dokonale pripravený do cestnej premávky. Kompozitný materiál. Extrémne pevný, mimoriadne ľahký, nehorľavý a nevodivý. Batérie s dostatočnou kapacitou na celodennú prácu. Motor silný, tichý a hlavne úplne bez emisí. Autobus má unikátnu konštrukciu. Nepotrebuje tradičný podvozok z oceľového rámu, zbytočne by ho zaťažoval. Na tomto autobuse nikdy nič nezhrdzavie. Každé poškodenie karosérie sa dá veľmi jednoducho opraviť. Celý autobus je vyvinutý a vyrobený na Slovensku. Je pripravený do každých podmienok. Nezastaví ho voda, horúčava ani mráz. Nízka konštrukčná hmotnosť, to sú výborné dynamické parametre. Výborné brzdné vlastnosti, to znamená vysoká bezpečnosť. Nízka hmotnosť, to je aj vynikajúca spotreba. Unikátna konštrukcia, to znamená bezpečnosť, tuhosť, pružnosť, nehorľavosť. Nízka podlaha pre pohodlnejšie nastupovanie, široká chodba medzi sedadlami pre pohodlnejší pohyb, priestranný interiér pre vysoký komfort pasažierov. Na pohľad nenápadný, za to výnimočný ohľaduplnosťou k životnému prostrediu. To všetko vďaka svojmu výkonnému, no dokonale čistému pohonu. Takýto autobus má vždy a všade nulové lokálne emisie. Je tak schopný pohybovať sa v absolútnej zhode s prírodou. A pritom dokonale splynie aj s každodennou hustou premávkou, kde zaberá len nevyhnutne veľký priestor. A nabíjanie? Kratšie ako naša najkratšia noc. Tento autobus je naozaj náš. Vyrába sa neďaleko Dunajskej Stredy, väčšina komponentov je od slovenských subdodávateľov. Jeho budúcnosť a úspech je doslova v našich rukách. Ale to ešte nie je koniec. Len pred niekoľkými dňami sa podarilo úspešne dokončiť certifikačný proces prvého vodíkom poháňaného 8-metrového midibusu v Európskej únii. Spoločnosť Mobility Innovation Production predstavuje nízkopodlažný mestský autobus na vodíkový pohon, plne homologovaný na prevádzku v krajinách Európskej únie. Autobus má dojazd 400 km. Rekordne nízku spotrebu vodíka, je vybavený dvojicou akumulátorov s celkovou kapacitou 70 kWh, s ktorými prejde až 100 km na čisto elektrický pohon. Na zvýšenie dojazdu až na 400 km bol do systému integrovaný vysokoefektívny vodíkový palivový článok, ktorý počas jazdy dobíja oba akumulátory. Vodík je skladovaný v štyroch nádržiach pod tlakom 350 barov, a to unikátne, v tradičnom zadnom priestore pre pohonnú jednotku. Štandardom je regulovateľná a výkonná klimatizácia s tepelným čerpadlom. Prídavný výmenník rekuperuje zvyškové teplo získané pri premene vodíka na elektrickú energiu. Doplňanie vodíka do nádrží za ideálnych podmienok trvá necelých 10 minút. Ale stále je možné autobus dobíjať aj z elektrickej siete. Ukončený proces európskej homologácie autobusu umožňuje jeho okamžité použitie v cestnej sieti krajín Európskej únie. Slovensko je krajina, ktorá má druhé najväčšie zásoby pitnej vody na svete. Máme obrovské zdroje vody, ale takmer žiadnu ropu. Čistú silu vody môžeme vedecky skúmať a úspešne využívať, aby sme šťastne žili pre budúcnosť ďalších generácií. Toto je náš štart. Začnime písať čistú budúcnosť.